No. Oddelenie kultúry, mládeže a športu v meste Žarnovica si pripravilo pre vás takéto hudobné popoludnie v sobotu s ľudovou hudbou Štálanka. Okrem iného vystúpi aj domáca skupina pod vedením pani Irmušky Dankovej, ktorá už 20 rokov pôsobí v tomto meste a ponúka zábavu, ponúka krásne posedenie, príjemnú atmosféru vám Žarnovičanom. Konkrétne vám predstavím primáš Titko Tužinský na husliach. Kontrabás Danko Tužinský. Viola Pavel Škoda. No a pán na akordeóne, väčšine usmiatý, s dobrou náladou, Edko Mišku. Je úžasný čas, okrem posedenia, príjemnej atmosféry aj na víno. Takže, ak máte chuť, nech sa páči. Pekný deň všetkým tu v Žarnovici. A ja taká čarná, ja čarná čarnica. A ja taká čarná, ja čarná čarnica. Na žemi vystúpi čehaj, na žemi vystúpi čehaj. Na žemi vystúpi zrady paradnica. Včera ma ľúbilo dievčatko, dnes sa ma neľúbi. Bola to švárna Anička, čo mala čierne očička, čo som k nej chodieval na špacír, večer do hájička. Kúpoval mi za dva rôčky, že si ma vezme. Tu som sála, se sa malá, falošníka som milovala. Do jeho falošných očí som sa dívala. Ja jej povedala, by sa nesvárala, by mi do ľúbenia neosvárala. La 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 kabáte, kabáte, od večera do rána rosa. A na ňo padala, padala, tra-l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 a
cibošky zuby, už ma moja milá ľúbi. Alebo ma vydávajte, alebo ma zatvárajte, lebo ja mám chlapcov rada, to je na môj dušu pravda. Lebo ja mám chlapcov rada, to je na môj dušu pravda. A kto nechce veriti, veriti, nech zatrčí do dverí. Aj ty naši pijavali, aj my pijať budeme, aj ty naši nič nemali, aj my Roma budeme. A to, komu neverí, neverí, zdrela jeho materi. A to nechce veriti, veriti, nech sa strčí do dverí. Ďakujeme veľmi pekne. Čo je lepšie, keď je vínečko bílé od mej milej, alebo keď tá chuť do vínka prerastie až do takej miery, že už je to potom, že ešte vínko nevykyslo, chlapci, píme ho, trebárs, alebo také dobré rady, že nepíjano nepí vodu, a voda ti je len na škodu. Prepáč, ešte ti aj dodám, aj vedľa máme pripravené vínečko, majú pre vás. Tak nám zakývajte, lebo robíme vám teraz ako, nech sa páči. Chlapci, berme ho, chlapci, berme ho, chlapci, berme ho. Budeme s ním tancovať ti až do rána bieleho. Že vínečko nevoda, pije ho sloboda. A za ním pôjde, aj keď je kyselé. Aj keď je kyselé, ale je veselé. Ale je veselé. Píme ho, píme ho. Píme ho, píme ho. Do ránka bílého. Do ránka bílého. Až ho vypijeme. Až ho vypijeme. Dáme si z iného. Dáme si opakujeme. Z iného. Opakujeme. Až ho vypijeme. Dáme si z iného. Ľudia sa čudujú. Ľudia sa čudujú, za čo chlapci pijú? Za čo chlapci pijú? Zadlužné za svoje. Zadlužné za svoje. Za eurička žluté.
za Elvíš, za Žlúbne, a ideme ešte raz, za Dlužné, za Svoje, za Elvíš, za Žlúbne. Prieskame vám. Tak predstavte si, že tie piesne, ktoré budeme spievať, už odzneli. Tí, ktorí ste ich už počuli, spievajte s nami, budeme vám vďační. A teda, čo by som vám na to povedala? Počúvaj hory, ak šumia krásne piesne a dudre starý hron. To sú tie krásne melódie nášho kraja a zniejú ako podvečerný zvon. Thank you.